Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. A fanúšikovia regionálnych novín My. Téme stómie, jej príčinám a vekovým kategóriám, ktoré najčastejšie postihuje, sme sa venovali 31. mája tohto roku. V druhej časti diskusie o tejto téme sa pozrieme na jedálny lístok stomika, aké zmeny je potrebné po operácii urobiť, ako funguje tráviaci trakt po zavedení stómie a takisto napríklad, ktoré potraviny sú vhodné a ktoré nie. Na tieto otázky a mnohé ďalšie budú v diskusii odpovedať hostia, ktorými sú pani Beata Zabáková, marketingová riaditeľka spoločnosti Konvatec. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán doktor Peter Minárik, lekár v oblasti klinickej gastroenterológie, obezitológ, vysokoškolský pedagóg. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A pán Peter Baláži, viceprezident Združenia Slovilko a predseda klubu stomikov Ilko Žilina. Takisto dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak už som na úvod hovoril, že jednu diskusiu už máme za sebou. Pani Zabáková je zo spoločnosti Konvatec, tak pozrime sa na to, že vlastne, čo vaša spoločnosť robí, aká je náplň v súvislosti vlastne so stómiou. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Čiže je mi veľkou cťou, že môžem otvoriť túto našu už druhú diskusiu v spolupráci s vami. A sme veľmi radi, že ako partner spoločnosť Konvatec práve môže prispievať k tejto edukácii a k šíreniu informovanosti o živote ľudí so stómiou, pretože stále ešte sú nejaké tie medzery, ktoré treba vyplňať, či už je to to, že čo je stómia a tak ďalej. A práve aj dnešný deň, dnešná diskusia je vhodnou diskusiou na tému stravovanie, pretože aj my vieme, naša spoločnosť, že ľudí okrem toho, akú pomôcku bude používať vo svojom živote človek so stómiou, tak ďalšia taká najväčšia oblasť, dá sa povedať, je práve to stravovanie. Či môže sa stravovať ako predtým, alebo je potrebné nejaké zmeny. Takže z môjho pohľadu som veľmi rada, že tu máme aj pána docenta Minárika, ktorý je úplne kompetentný o tomto hovoriť. Takže bude spolu s pánom Balážim diskutovať také teoretické, ale aj praktické veci. No a my ako spoločnosť Konvatec teda sme spoločnosť, ktorá vyrába stomické pomôcky pre ľudí so stómiou, bez ktorých tiež ten život by nebol možno tak komfortný a ten návrat do toho bežného života by bol možno, že horší ako teraz, keď máme takéto moderné pomôcky. Naša spoločnosť Konvatec je na Slovensku už 30 rokov. Tí z vás, ktorí ste nás pozerali na poslednej diskusii v tom máji, tak ste sa dozvedeli, že už na Slovensku pôsobíme 30 rokov, takže máme už akú takú tradíciu a boli sme prvá spoločnosť, ktorá priniesla zo zahraničia vlastne tieto stomické pomôcky a ten život ľudí so stómiou začal novú etapu. No a našou snahou spoločnosti Konvatec, tí z vás, ktorí ste mali možnosť vidieť aj naše nové logo, ktoré vidíte aj za nami, je vlastne mať v centre toho pacienta, toho človeka so stómiou a poskytovať mu neustálu starostlivosť. Čiže, pretože vieme, že vyvedením stómie život nekončí, ale začína. A my ako spoločnosť chceme spolu so zdravotníckymi pracovníkmi akýmsi spôsobom poskytovať tú starostlivosť od začiatku, od vyvedenia stómie, počas celého jeho života, pokiaľ tú stómiu človek má. Takže chceme byť takí tí partneri, spolubežci a byť možno takoutou treťou stranou, na ktorú sa vždy dá obrátiť, či je už to v oblasti zdravotníckych pomôcok, alebo je to práve tá edukácia z pohľadu starostlivosti o stómiu. A potom samozrejme malými radami možno aj ohľadom toho stravovania, pretože tiež máme veľa materiálov, ktoré vlastne ponúkame takej informovanosti aj o tej strave. Takže sem tam budem skákať do reči aj mojim kolegom tuto diskutujúcim a čo z pohľadu nás ako Konvateku. Takže
Vitajte všetci, sme veľmi radi, že teda nás sledujete a ešte raz, že môžeme byť my ako spoločnosť Konvatec spolupartnerom takejto diskusii. Ďakujem. Už sme mali, ako ste spomínali, už sme mali jednu diskusiu, ale predsa len na úvod otázka pre tých, čo to nesledovali alebo čo to nevedia, aj keď asi väčšina ľudí, ktorí túto diskusiu sleduje, tak vie, čo je to stomia, ale pán docent, keď hovoríme o stomii, tak povedzte tak v skratke alebo tak rýchli, čo je to vlastne stomia a aké vekové skupiny najčastejšie sa s ňou stretávajú? Tak stomia je vlastne vyvedenie čreva, ak hovoríme teda tých gastrointestinálnych stomie, vyvedenie tenkého alebo hrubého čreva smerom von na brušnú stenu, tak aby bola zachovaná pasáž z nejakých dôvodov. Väčšinou sú to dôvody buď onkologických ochorení alebo zápalových ochorení. Existujú aj urologické stomie, tým sa hovorí urostomia. A tým gastrointestinálnym, keď ide o vyvedenie tenkého čreva, tak sa volá ileostomia, keď hrubého čreva kolostomia, kolostomia preto, lebo kolon je hrubé črevo a ileum je časť tenkého čreva. Od toho aj je aj tá skratka il, ko, čiže ileus, ileum a kolon. No a koho to postihuje? Postihuje to väčšinou, keď ak ide o onkologické ochorenie ako príčinu, tak postihuje to strednú, staršiu a staršiu generáciu, ale vieme, že niekedy dochádza aj k potrebe vykonať stomickú operáciu aj u mladších ľudí, lebo môžu to byť aj chronické, nešpecifické zápalové ochorenia, najmä Crohnova choroba. Takže v tom prípade sú to aj mladšie ročníky, ale väčšinou sú to starší stredný vek, čiže od 50 rokov vyššie, alebo už ten preseniorský a seniorský vek. Čiže môže byť aj dočasná, aj trvalá? Áno, môže byť dočasná stomia a neskôr sa tzv. Zanorí. A to je samozrejme taký pre pacienta optimálny prístup, každý sa samozrejme želá, ale keď sa to nedá, tak je to trvalé opatrenie a treba sa s tým naučiť žiť aj po praktickej, po tej psychickej stránke. A s akými zmenami teda, však už ste to naznačili, sa musí ten človek vyrovnať po zavedení stomie? Tak predovšetkým je to tá psychologická stránka toho celého zákroku a najmä teda, keď je tá perspektíva trvácnosti, že to bude trvalá záležitosť, pretože je to niečo, čo samozrejme nie je prirodzené, je to síce neprirodzené, ale zachraňuje to ľudský život, alebo predlžuje to ľudský život od prípadu k prípadu. A to je veľmi dôležité sa adaptovať po psychickej stránke na to, že to jednoducho odteraz bude tak. Potom prídu tie praktické stránky veci. To sa týka stravovania, ale to sa týka aj používania tých pomôcok, pretože to je nesmierne dôležitý prostriedok pre spríjemnenie a pre tú praktickú logistiku práce s tou stomiou. No a samozrejme príde aj to stravovanie, ale o tom si povieme neskôr niečo. Možno môžeme túto otázku položiť aj pánovi Balážimu, že vlastne, ako je to z vášho pohľadu? Tak ono, tá stomia predsa zasiahne človeka. Ono, je to zmena, či je to na tele, ale aj psychika zo začiatku. Je to dosť ťažké si na to zvyknúť a vraj v prvom rade na tom pomáha psychicky rodina, aby bolo v pohode. No a s tom je to proste, treba to brať tak, že ozaj je tak, ako je a treba sa s tým, mnoho ľudí sa s tým nevie zmieriť, ale musí sa s tým naučiť žiť. A vy máte ako dlho stomiu, keď sa môžem ja opýtať? 28 rokov budeme za chvíľu. A možno ešte predtým, ako prejdeme na to samotné stravovanie, ktoré je témou dnešnej diskusie, že vlastne tie pomôcky sa takisto behom rokov asi zlepšovali, vyvíjali. Áno, áno, určite. Pán Baláži by vedel tiež povedať, pretože on bol vlastne v tých začiatkoch, preto som sa aj spýtala, ako dlho, keď aj spoločnosť Konvatec pred tými 30 rokmi priviezla vlastne už také tie modernejšie pomôcky, takže pán Baláži by vedel tiež porovnať, že tie aj už tie moderné pomôcky prešli nejakým vývojom, že predtým boli jednoduchšie, postupne sa začali robiť na konvexné, pribúdalo príslušenstvo rôzne, čiže to bola tá etapa tých moderných, ale pred tými modernými boli samozrejme také úplne bežné. Ja si tiež ešte pamätám ako učiteľka z zdravotníckej školy, pretože som ešte predtým, ako som bola v spoločnosti Konvatec, kde už som 27 rokov, tak predtým som bola ešte učiteľkou. Asi pamätám, že sme v nemocnici v Bratislave ošetrovali stomie vlastne veľmi jednoduchým igelitovým vreckom, kde tá lepivá hmota bola ako leukoplast. Možno tí, čo poznáme, klasický leukoplast. A to, keď sa nalepilo na brucho, tak to bolo
problematické dať dole, akože držalo to za určitých okolností, ale tiež sa to dávalo dole alkoholovými prípravkami a tak. Čiže to následné ošetrovanie bolo horšie, ešte k tomu horšiemu to smerovalo, ako k tomu, že tá koža má byť zachovaná zdravá. Čiže pán Baláži by asi súhlasil s týmto? Áno, súhlasím s tým. No, našťastie, ja som sa už nedožil tej doby, keď ešte boli tzv. Janoškovské opasky, čo bola, ako čo mi spomínali tí starší stomici, tak to bola totálna katastrofa, hej, lebo to, ten opasok bol všade, len tam, kde by mal, by tam nebol. Takže a potom už postupne, ako prišli tieto nové pomôcky, takže ono to išlo, rok čo rok sa to dvíhalo a teraz tie stomické pomôcky sú ozaj na vysokej kvalitnej úrovni. Takže už môže aj stomik jesť, čo chce. Pán docent, áno? Môžeme to tak povedať, že vlastne ako funguje ten tráviací trakt stomika? Je tam určitá zmena, určitý zásah do toho urobený? Tak v istom zmysle ten tráviací trakt funguje tak ako predtým, lebo tráviací trakt máme horný, kde máme od ústnej dutiny, tam začína už tráviací trakt a slinné žľazy, potom príde pažerák, žalúdok, dvanástorník a potom veľké v úvodzovkách kilometre tenkého čreva. No a keďže väčšinovými stómiami sú kolostómie, ktoré sa vyvedú v istej časti, treba v tých nižších partiách, alebo transverzostómie, to už je, záleží na toho, kde je ten základný proces, ktorý k stómii viedol, uložený, lokalizovaný, tak vlastne dojde vlastne k skráteniu toho čreva, ktoré je v podstate funkčné a ktoré má nejakú samozrejme úlohu v tom tele. Napríklad hrubé črevo má rôzne úlohy, ale okrem iného sa tam aj zahustuje črevný obsah a vlastne v ideálnom prípade má stolica proste konzistenciu mekú formovanú a nie tvrdú, to už je zápcha, ale ani nie riedku. Hej? Čiže môže tým, že sa skráti časť hrubého čreva, dojsť k treba z tendencii mať rečiu konzistenciu stolice. Ale to sa dá, samozrejme, tomu sa dá vyhnúť počase adaptovať aj stravovacími obmenami a tu už hovoríme teda o zdraviu prospešnej dietnej strave, ktorú stomici musia dodržiavať. Áno, veď to je vlastne aj ďalšia otázka, ktorej smerujeme, že aké sú tie zmeny, alebo tie musia byť nejaké zmeny z tých stravovacích návykov, napríklad hneď po operácii a postupne časom. Tak, my môžeme rozdeliť to obdobie od zavedenia stomie na také dva základné úseky. Tým prvým úsekom je tá adaptačná doba, tá je sa samozrejme zase od pacienta k pacientovi individuálne dlhá, ale spravidla trvá takých do tých 2 mesiacov. U niekoho môže viac a u niekoho môže aj kratšie. A vtedy treba dbať na určité veci, o ktorých si teraz povieme. A potom už po tej adaptácii navodenej sa postupne uvoľňujú tie dietné opatrenia a niektorí pacienti už nevyžadujú takmer žiadne v dlhodobom horizonte dietné opatrenia, stravujú sa úplne rovnako ako aj ľudia, ktorí stomiu nemajú. V tej adaptačnej úvodnej fáze treba dbať najmä na 3 také momenty. Strava by nemala byť nafukujúca, pretože to naplní samozrejme to stomické vrecko. Nemala by obsahovať príliš veľa tých zdravých komponentov stravy, ale to je dočasné opatrenie, treba z vlákniny, a nemala by byť príliš masná, tučná. Čiže určité jedlá, ktoré obsahujú príliš veľa tuku, ešte k tomu je ťažko straviteľného a niektoré spôsoby tepelnej prípravy stravy, všetci vieme o obľúbenom vysmažaní, sú v tomto období absolútne nevhodné. To sa týka od hranolčekov až po vyprážané rezne a tak ďalej. To neznamená, že nikdy v živote ten človek si to nemôže dať, ale v tých úvodných mesiacoch určite nie. Čiže nenafukujúca strava a netučná dietná strava. Bezvyšková. A postupne, jasné, že je to individuálna vec, že každý človek je iný, každý asi to ináč funguje, ale postupne sa môže vrátiť už k takej tej... Áno, postupne sa... trošku nezdravej strave. Môže straviť? No, nie. Trošku nie ako opravím. Nezdravej strave nie, pretože... Ja by som chcel zdôrazniť jednu vec, že stomici sú takí ľudia ako všetci ostatní a platia na nich tie zásady zdravého, respektíve malo by sa spísovne ešte hovoriť zdravý prospešného stravovania, pestrej vyváženej stravy, v tej adaptačnej fáze dietne upravenej, ale my by sme nemali vypražané rezne konzumovať často a vo veľkých porciách, či máme stomiu alebo nemáme stomiu. V tej fáze tej adaptácie
sú určite celkom konkrétne kroky, ktoré treba robiť. Keď hovoríme o nenafukujúcej strave, bezvyškovej strave, tak niektoré stravovacie zložky, ktoré síce sú zdravotne prospešné, musíme obmedziť na istú dobu. Trebárs celozrné obilné výrobky, knekebroty, poviem ako príklad, alebo vločky, alebo otruby. Dokonca aj niektoré druhy zeleniny, ktoré môžu obsahovať aj takú tú nerozpustnú vlákninu, viete, celulóza, ktorá vlastne hýbe tou peristaltikou, vlastne posúva, zrýchluje posun tráveniny a neskôr stolice črevom, vtedy radšej nie. Radšej treba biele, z rafinovanej múky, obilné výrobky. Treba sa snažiť zahustiť tú stravu skorej, keď je tendencia k hnačke. To môžu používať treba z mrkvu, rýžu, rýžové odvary, mrkové odvary. Dáva sa to aj dojčatám a malým deťom pri hnačkách. No a samozrejme nie masné. Čiže keď máme masné bravčové meso, bôčik a krkovičku, tak toto nie. Nahradíme to kuracie prsia, morčacie prsia, chudé bravčové hovädzie meso. Ale ešte raz dôrazním, že v ideálnom prípade je veľmi by malo byť domeka uvarené a rozmelnené. To znamená urobiť taký mix, alebo teda pomlieť. Čiže istým spôsobom fašírka z chudého mesa je v tejto fáze lepšia, ako nejaké tvrdé meso, pretože tvrdá solica môže ucpať tú stomiu. Ja som to myslel skôr tak, že či raz za čas si môže niečo také dať? V tej fáze, keď sa adaptuje a vlastne ten tráviaci trakt si privýka na tento nový systém, radšej si to nedať a neexperimentovať. Ale keď už sa to postupne začína uvoľňovať, tak sa môžu pridávať aj určité zložky stravy, ktoré sú v tej úvodnej fáze nevhodné. Odporúča sa nerobiť veľa zmien naraz, ale urobiť napred jednu a sledovať, čo to urobí s tou stravou. Nie? Napríklad si pridám si surovú zeleninu a predtým som si ju trebárs tepelne pripravil, pretože je ľahšie straviteľná, aj tie vláknité zložky sa stanú ľahšie straviteľné. Čiže jednu zmenu urobím a čakám na výsledok a neurobím 10 zmien, lebo keď potom dojde k nejakej negatívnej reakcii, treba značko, neviem, čo to spôsobilo z tých zmien. Pán Baláži, váš pohľad na... No, môj pohľad je, vlastne tých... áno, a pán docent má pravdu, treba si zo začiatku dávať na tú dietu pozor. Ale zase podľa mojej skúsenosti, čo mám za tie roky, čo bolo, takže je to také, že treba si zvyknúť na to, ktorá strava mu ozaj robí dobre, ktorá nie. Ono to treba vybrať, lebo ja som zistil, že po tej operácii proste ja nemôžem mliečne výrobky, lebo to má, tú ranu má to s prepáčením preženie, hej. Takže ono si treba zvyknúť na to a tie si treba dávať pozor na tie vravite, že vlákniny treba. No ja zase, keď si dám vlákninu, tak potom už rozmýšľam, idem na chirurgiu, neidem na chirurgiu, mám upchaté čreva, nemám upchaté čreva a už rozmýšľam, aby som to nejako uvoľnil, lebo tie zrasty tom bruchu po tých niekoľkých operáciách, čo teda ja mám osobne, tak ja s tým mám akože takto problémy. A ono to záleží na tom, ako, lebo každý človek je individuálny. To sa nedá zjednotiť do jednej roviny, že toto poviem a toto musí platiť. To nie je pravda. Ja poznám stomikov, ktorý povie, ja zjem všetko. Rajmerku, ja keď si dám jablko, nemôžem ho ani zo šupkov, ani proskynu, ani nič proste. Aj tú šupku musím dať dole, lebo to už to mi spraví zle. Takže tamto treba odlišovať s tým, že niektorému to spraví dobre, niektoré nie. Záleží aj na tom, keď je po tej operácii. Ono je väčšinou, sú to onkologické ochorenia, ale sú stomici, ktorí nemali onkologické ochorenie a majú stomiu. Tým pádom im to úplne trávi ako zdravým ľuďom. Hej. No ale po tých onkologických liečbách, keď máte chemoterapiu a radioterapiu, sú tam tej brušnej dutine trošku inakšie zmeny a tam to už začína trošku inakšie fungovať. Pán Kezek, ja by som sa opýtala menej divákov teraz otázku, aby sme vedeli, lebo aj to stravovanie má vplyv, či je to tenké črevo alebo hrubé. Čiže pán Baláži, vy máte z tenkého čreva či z hrubého? Ja mám aj z tenkého čreva, z obratého kúsok a aj z hrubého čreva, čiže ja mám kolostomiu. Kolostomiu. Ale... funguje ano? Ako ileostomia, hej, že ja mám riedku stomiskosť stále. Takže... Dobre, lebo aj to, pán docent, je dôležité, že? Určite je dôležité. Samozrejme, čím vyššie tá stomia vyvedie, tak tým je ten tráviaci trakt háklivejší, alebo proste sa zvyšujú nároky na to dietné stravovanie, možno aj celoživotné u tých ľudí. Pri ileostomiach dochádza aj k zvýšeným stratám vitamínov, minerálnych látok, takže tam je dobré aj suplementovať, to znamená dodávať si ich v podobe buď obohatených potravín, obohatených, alebo o výživové doplnky.
Čiže lekár tiež odporúčuje nejaké... Áno, to si povieme o výživových doplnkoch, prípadne o chvíľku. Vy máte, ako vidím, aj nejaký lístok, alebo nejaký taký vzorový, tuto pán docent, nejaký vzorový... Ja rozpis. To mám, to sú len také moje poznámočky. Že tak si môžeme povedať, že ako by mal vyzerať taký vzorový deň takej tej stravy? Ja som nie veľmi zástancom vzorových jedálničkov. Ako inšpirácia, áno, ale už keď sme aj počuli a vieme aj z praxe zo širokej komunity ľudí so stómiami, aké je to variabilné, tak nemôže ten vzorový jedálniček platiť pre všetkých nejako. A ešte raz, to by bol skôr vzorový jedálniček pre tých ľudí, ktorí sú ešte v tej adaptačnej fáze. Už či sú to 2 mesiace, alebo u niekoho je to pol roka, výnimočne to môže byť rok a úplne výnimočne aj celoživotne treba určité tie dietné opatrenia dodržiavať. Ale skôr by sme si ani nie, že vzorový jedálniček povedali, ale ktoré potraviny sú vhodné a ktoré sú nevhodné. Hej? Keď si zoberieme trebárs obilné výrobky, lebo musíme prejsť jednotlivými zložkami potravinovými skupinami, tak v tej fáze adaptačnej sú dočasne, u niekoho bohužiaľ aj trvale, potrebné rafinované obilniny, čiže biele rohlíky, veky, nie kneké broty, nie grahamové chlebíky, pretože tie môžu treba zurýchlovať peristaltiku a zvyšovať či už nafúknutie toho vrecka, alebo aj rečí obsah stolice. Rýža môže byť, ale opäť, radšej tá biela rýža, aj keď my radíme vo všeobecnosti, aby ľudia tie celozrnné formy, ale v tomto prípade je to takto dietne upravené. Ak hovoríme trebárs o mese, tak poprvé tepelne upraviť tak, aby bolo mäkké, aby nebolo tvrdé. Týka sa najmä hovädzieho mesa, mravčina je väčšinou mäkšia a týka sa to samozrejme aj kuracieho, aj morčacieho, prípadne aj kačky, husy, ale len chudé meso. Čiže nie masné, ale chudé. V ideálnom prípade rozmixovať alebo teda pomlieť a ešte aj z niečím, však meso sa dá dať nejakou teda s mrkvou alebo s nejakou zeleninou, tak aby malo mäkšiu konzistenciu. Nevyprážať, čiže ak aj fašierky, áno, ale dusiť, variť, piecť, bezpečne, onkopreventívne, bezpečne grilovať, ale nevysmážať. Ak hovoríme treba o múčnikoch, dezertoch, tak nie na tú bohaté tie svadobné torty, aj to, aby som povedal taký príklad, neveľmi vhodných mučníkov. Vhodné sú skorej piškotové, tvarohové a ovocie. Len to ovocie, pozor podľa toho, jak je človek adaptovaný. Treba strúhané jablčka môže, alebo viacej tvarohu, menej toho. Samozrejme, bez šupie, to už bolo povedané. Pán Baláš bude oponent, ale to je dobré. Ja by som tým jablčkám, tak s tými jablčkami ja mám tie skúsenosti, takže vždycky to jablko mi spravilo zle, proste to ma zapieklo, zarazilo. Čo som si myslel, že však jablko mi nemôže nič spraviť, no. Ale väčšinou mi to spravilo to jablko. Zapieklo? Lebo áno, to je tak, áno, človek by očakal opačný. Áno, a ešte to som rekel, však dám si také sípke, však to ako mi nespraví, to je riedke, to mi prejde. No a just to, vrajme už koľko razy, ja keď som sa stavil na onom, zase jablka, vrajme, rekel, nie, jedno. Banány, aby sme povedali, to je tiež taký. No, to je tiež, vám tomu, voči tomu to budem oponovať, lebo niekto povie, banán zapečie, mňa preženie. Takže vrajme, to je úplne individuálne, to sa nedá jednostranne povedať, že áno alebo nie. Že proste to každý jeden si musí ako zvyknúť, či môže alebo nemôže. Tak vy ste príkladom toho, jak v medicíne neplatí taká tá matematika jedna. Ja som jedného primára, ktorého pán kolega, medicína je rodu ženského. To znamená nevypočítateľná, ale takto je to. Ale väčšinou ten banán skorej nepreženie. A to jablčko samozrejme podľa potreby. Pozor ešte aj na také pochutiny, ako je napríklad káva. Káva vieme, že urýchľuje peristaltiku, neviem, aká je vaša skúsenosť, s kofeínovou kávou, pretože ten účinok toho, ja hovorím, že káva nie je len močopudná, ale aj, pardon, aj kakopudná. Áno, mnohí ľudia aj používajú kávu ako určitý prostriedok dietný, ktorý vlastne vyvolá im potrebu ísť na stolicu. Ako je to napríklad u vás s kávou? Tak ja si kávu dám, tak. No, tak, dám si. Hej, je to otázka dávky. Áno, a ešte keby som mohla, hej, lebo pozerajú nás určite aj sestry, ktoré pracujú v zdravotníckych zariadeniach. Ja si pamätám, že sestry, my sme boli tak naučené, ráno si zalejem čiernu kávu normálne do veľkého hrnčeka a popri tom si aj odskočím na toaletu presne ráno, aby to odsýpalo, lebo sestry majú málo času vo všeobecnosti, si povedzme, takže
Káva ano. Môže byť. A keď už som spomenul kávu, tak chcem ešte spomenúť aj pohyb, napríklad beh. Však sú to hovorili sme, že s tomi si môžu byť aj mladí ľudia. A beh má tiež podporný účinok, čo sa týka peristaltiky. Čiže to poznajú, najmä takí bežci, ktorí to športovo praktizujú, ale aj rýchla chôdza. Čiže káva a beh, alebo teda rýchla chôdza, máte s tým vy nejakú skúsenosť osobnú, že pohyb vám nejakým spôsobom... Dám si kávu a bežím na toho. Asi tak, asi v tom zmysle, že idem, ale tak mňa väčšinou ako bere, ako močo pudne tá káva, takže v tým ano. Smerom. Ja by som zdôraznil, že káva sa tvrdí, že dehydratuje, to je mýtus, káva nedehydratuje, ale má ten močopudný účinok. Zistilo sa u ľudí na rôznych pokusoch, takých intervenčných, že keď dajme ľuďom to isté množstvo tekutiny vypiť, jedni dostanú určitú dávku kofeínu a iní, nie, oni na konci dňa vymočia to isté množstvo moča, ale ten močopudný účinok tam je tá urgencia u tých kávov. Určite. U tej kávovej skupiny. Áno, lebo ja keď som si čítal o tejto téme, keď som sa ako pripravoval na túto diskusiu, tak tam častokrát bolo hovorené o tom, že je to individuálne vždy, že je to individuálne, u niekoho tak, že to človek musí vedieť na sebe, pozorovať. No a keď hovoríme o tej káve, tak možno môžeme prejsť aj ku alkoholu. Ako je to s požívaním alkoholických nápojov u stomikov? Odporúčate v malom množstve teda? Oficiálne odporúčame abstinenciu, pretože alkohol je karcinogén, alkohol je psychotropná droga, ale vieme, že väčšina dospelej populácie nie sme. Ja sám nie som úplný abstinentom, ale s alkoholom treba veľmi jemne zaobchádzať a v malých, múdrych množstvách nekonzumovať ho ani každý deň v malých množstvách a nekonzumovať ho ani občas vo veľkých množstvách. A už vôbec nie stomici, pretože alkohol má jednak vazodilatačný aj účinok. Môže u niekoho aj urýchlovať peristaltiku, je to dráždivé. A potom sú alkoholické nápoje s obsahom bubliniek alebo sýtené, teda sú to sekty alebo proseka alebo pivo. A potom nesýtené. U tých sýtených alkoholických nápojov ešte aj tie bublinky zvyšujú tú náplň. Viem, že niečo sa vstrebe, niečo sa vygrgá, ale niečo zostane v tom tráviacom trakte a dostane sa do toho stomického vrecka a predčasne ho naplní. Takže alkohol v tej adaptačnej fáze nie, radšej nie sa ho vzdať a potom v tej postupnej návykovej fáze si môže malé množstvo, treba z decivína, ale nie hneď po litra. A vôbec teda si myslím, že takéto množstvo by človek nemal piť. Takže nie je to tak, že by ste zakazovali akože... Zakázané nie. Stomici to nemajú ako zakázané, ale pokiaľ je niekto, a potom nemyslím si, že keď aj niekto neznáša alkohol, neznáša všetky druhy alkoholických nápojov, alebo iba niektoré. Takže aj to pivo môže byť, ale nie v tej nábehovej fáze, tam by som si naozaj nekazil ten profil a tú kvalitu toho života tým, že by som si dával alkoholické nápoje. Pán Balaži? Tak ja s tým akože súhlasím. Nic netreba preháňať, takže ani s tým alkoholom to netreba preháňať. Ale tak zase, keď si to pivko jedno dá, alebo pohár po jedle, tak ja si myslím, že to neuškodí. Tak, ale vraj netreba to zase preháňať, aby to vo veľkom množstve. Takže iba tak mierne a ako tak v pohode. Vzdať tých pôžitkov životných. Netreba zabudnúť na to, že proste teraz sme stomici a tým pádom všetko haslo a budeme jesť s prepáčením len suchý chleba s rožkom, aby nám nebolo zle. V rajmreku treba sa zase držať toho, aby ten človek žil normálne tak, ako je, ale zase nezačal to nejako preháňať. Nadviažem na vás. To je vlastne aj to takéto naše moto spoločnosti Konvatech, že nie aby stomia určovala život, ale vy si tu, stomia sa podriadila vám, vášmu životu a mohli ste žiť ďalej. Presne, to je pekné. Jednu vec, ktoré sme spomínali, tie tuky a tú podmienku tej nenafúkujúcej stravy. Ale ešte sa musíme pozrieť aj na cukry, pretože vy ste tu spomínali tú intoleranciu mlieka. To nie je intolerancia mlieka ako takého, ale mliečného cukru, väčšinou laktózy alebo laktózová intolerancia. Môžu sa objaviť niektoré druhy intolerancie na jednoduché cukry u ľudí, ktorí pred stomiou ju nemali. Aj keď vieme, že približne do 10% dospelej populácie nejaký druh tej intolerancie má, ale vie s tým žiť a ten stomik môže to mať vystupňované. To nie je len intolerancia mliečného cukru, laktózy, ale to môže byť aj intolerancia na ovocný cukor, fruktózu alebo na rôzne druhy oligosacharidov. To sú tie
Sumárne sa tieto cukry nazývajú FODMAP, to sú fermentovateľné oligosacharidy, tie sú v cibuli, v cesnake, v strukovinách. Monosacharidy, to je tá fruktóza, ten ovocný cukor. A disacharidy, to je treba tá laktóza, ten mliečny cukor. Takže potom treba zaviesť určité opatrenia, špecificky zamerané na to, treba nekonzumovať súrové mlieko s vyšším obsahom laktózy, ale bezlaktózové mlieko, pretože existujú dietetické prípravky. Alebo dávať si v výnimočnom prípade aj náhrady mlieka vo forme sojových nápojov, ktoré síce nie sú mliekom, ale sú obohatené o vápnik a o vitamín D, takže vedia do istej miery nahradiť aj kravské mlieko a podobne. Alebo vybrať si druhy ovocia, ktoré majú málo fruktózy, a to ten človek možno aj bez toho, že by vedel obsah tých cukrov v tom, ktorom ovoci, tak to vypozoruje, že toto ovocie ma nepreháňa a iné ovocie ma preháňa. Takže bude intuitívne už podľa skúsenosti vyberať to, ktoré mu robí dobre. Podľa skúseností, tak to je možno aj s týmto, aj s tým alkoholom, ako ste hovorili, že na niekoho môže pôsobiť, že môže niečo si dať na niekoho, že vlastne nie. No a čo sa týka pitného režimu, tak ten takisto pôsobí na trávenie. Že ako je to, že mal by samozrejme dodržiavať ten pitný režim, ten stomik mal dodržiavať, možno nie až veľmi, ale nie zas málo niekde. Opäť treba zistiť, aký je ten optimálny pitný režim. My vieme, že v podstate by človek mal takých 35 ml do 40 ml na kilogram telesnej hmotnosti mať denný príjem tekutín, pričom bežný, no tak to je, viete, to je 100-kilový človek, to môže byť 3-3,5 litra tekutiny denne vypité a nie 1,5. Je rozdiel, či má človek 120 kg, 50 kg, nemôžu mať všetci rovnaké nároky na prísun tekutín. Ďalšia vec je tá, že v rámci bežného pitného režimu by sme mali piť, a to sa týka samozrejme stomikov, duplovanie nekalorické a cukor neobsahujúce tekutiny. Čiže taký ten zlozvyk by sladený čaj a takto. Nehovorím špeciálne o sladenej káve, lebo káva sa nepije od smedu. Ale mnohí ľudia čaj ešte stále pijú od smedu a keď si ho sladia, robia si zle. Navyše to môže podporovať teda tú peristaltiku, lebo keď sa to nestrebe, tak to príde do toho hrubého červa, to, ktoré pre toho stojíme, tamto kvasy, vnikajú tie plyny alebo slon hnačke. Čiže sladené nie. No a pochopiteľne, ešte raz sme v letných horúcich mesiacoch, tak tie nároky rastú. Čiže ten pitný režim, to bude od 1,5-2 litre až do 4 litrov, výnimočne aj viac denne, a teda nesladených. Pokiaľ možno nebublinkových, lebo o tom sme si už hovorili. No a ileostomik, kolostomik, urostomik je rozdiel? Tam je určitý rozdiel, ten ileostomik, tam dochádza k zvýšeným stratám, pretože tá stolica je rečšieho obsahu, čiže mali by ten pitný režim si možno o niečo aj navýšiť. A treba aj povedať, že kedy človek vie, že je dobre hydratovaný. No predovšetkým, kedy je menej hydratovaný, pretože tie známky nižšej hydratácie, už nechcem povedať dehydratácie, sú jasné. My vieme, že nemáme, a to viem aj sám za seba povedať, pocit smedu. Ja viem byť v práci celý deň, ale nerobím to. Len viem, že niekedy výnimočne sa pozabudnem a zistím na obed, že som nič nepil za celé doby a nemám žiaden smed. Čiže smed je neskorý príznak nedostatku telesných tekutín. A ešte neskoršie, keď už má niekto suché pery, suchý jazyk, tak to už je relatívne dosť ťažko dehydratovaný človek. Je to vidieť aj na farbe moča. Hej. Moč má mať svoju prirodzenú farbu, nemá byť ani úplne biely ako voda. To sú ľudia zase takí, ktorí sa predávkovávajú vodou, ale nemá byť ani tmavý, tmavožltý a taký ostro zapachajúci. Čiže aj na tom je to vidieť. Čiže ten pitný režim je dobre dodržiavať. Môže mať človek najlepšie takéto poháre, alebo ešte lepšie teda 1,5 litrové alebo 2 litrové fľaše naplnené vodou. A ten stereotyp aj v stravovaní, stereotyp aj v vlastne od tej vytváraní tej stolice, samozrejme stereotyp aj v tom pitnom režime, aby človek mal ten stereotyp, ale správne stereotypy, nie nesprávne. No. To znamená, koľkokrát denne jesť, ešte sme nehovorili, že je dobre jesť častejšie v priebehu dňa a menšie dávky, ako jesť nárazovo, že nie jesť celý deň nič a potom večer sa prejedať veľkým množstvom a už ťažkého jedla, tak to je úplne zle. Najlepšie je zvyknúť si jesť tých
5 krát denne, raňajky 10. obed, olovrant večera, nejaké menšie. Áno, aj keď dneska sa razí taká teória o striedovom hľadovaní, intermittent to fasting. To som sa chcela spýtať. Ale u tých stomikov to nemusí byť. U stomikov nie, hej? Lebo... No tak, ak je to individuálne, ale ak, je, ak by to viedlo k zhoršeniu toho tréveceho komfortu toho stomika, tak potom radšej nie, pretože starovať sa 5 krát denne v menších množstvách. A najmä ľudia, ktorí majú normálnu hmotnosť. Treba povedať, že ten intermittent fasting režim je určitou pridanou hodnotou pre ľudí, ktorí majú obezitu a redukujú ale svoju telesnú hmotnosť, ale by som zdôraznil, že tam je dosť dôležitá tá udržateľnosť toho. Čiže robiť to pol roka nemá význam. Teda buď to budem robiť zbytok života, je to komfortné pre mňa. Ja mám takého brata, treba zo švagrínu, oni si na to zvykli, už sú to 2,5 roka a oni jedia dvakrát denne. Ale hovorím, to nemusí každému vyhovať a pre toho stomika to nemusí byť vhodný spôsob stravovania. Čiže aj stomik, aj sestry, lebo nás pozerajú, že neprídem do práce a nemám čas jesť až niekedy po obede, ale teda... Ja to nerad vidím práve, keď spomínate sestričky, keďže som zdravotnícky pracovník, niektoré sestričky naozaj pojedajú tak, že viete, v jednej ruke myška, v druhej ruke. Presne, uteká. Je tá bagata a je to... Ešte sme jednu vec povedali, viete, stres. Spomínali sme kávu, pohyb, že urýchľuje črevný pohyb, teda tú peristaltiku, ale aj stres urýchľuje. Čiže toto nie je dobré, ja viem, že celkom sa stresov zbaviť nemôžeme, tých bežných denných, ale nezvyšujme si tú stresovú úroveň ešte aj tým, že ráno si doprajeme trošku viacej spánku a potom potom už nemáme čas sa najesť a potom už sme v tom dopravných prostriedkoch a potom sme v práci, kde už ale prídu pracovné povinnosti a jeme v chvate, pretože stres urýchľuje peristaltiku a preto stomika je to obzvlášť, môže byť nepríjemným momentom posilňujúcim tráviaci diskomfort. Môžeme sa na toto opýtať aj pána Balážiho, prípadne aké má skúsenosti on, prípadne jeho členovia v kluboch, ktorých pôsobí. V minulej diskusii sme hovorili o tom, že stomici aj chodia do práce, alebo veľa ich chodí do práce. Tak ako je to v tej práci s tým stravovaním? Určite to nie je ideálne, to si môžeme povedať rovno, lebo človek nie vždy má tie ideálne podmienky. No... Tak to vám poviem. To, ako majú ostatní, neviem, ja vám poviem tak, ako podľa seba. Ja keď niekde idem, alebo už keď ráno staniem, tak ja som ten príklad toho nesprávneho stravovania, hej, poviem na rovinu, lebo ráno a ten pitný režim to už absolútne, lebo to keď si dám trošku, tak do auta fľašku tú vodu, tak keď ju tam mám, tak ju vypijem, hej. Ale keď ju zabudnem si, tak potom zistím, že až po obede, takedy však ja som tiež nič nepil, ale keď ju mám pri sebe a ju vidím, tak áno, sa napijem, hej. Takže ono si to treba dať tak, keď niekde ide, aby to mal tak po ruke, aby to mal na očiach, vtedy ho to aj láka, že aha, však aj by som sa mohol napiť. Hej, ale keď ju nemá, tak ozaj ten človek zabudne, potom zistí, že až večer Ježiš Maria, však a teraz idem sa chytro napiť, aby som doplnil tekutín, tak vypijem fľašku minerálnej vody pomaly na X, čo není dobré. Hej. Takže... Presne tak. Ja mám napríklad na jednom pracovisku o 10:00 a už som si tak zvykol, že už ani nemusím, už dopredu, už o 9:30 pozerám na hodinky, vypijem dva veľké poháre vody. Potom ešte o 11:30. Viete, sú tie pravidelnosti a tie stereotypy, každý si nájde svoje. Dneska naozaj, čo nemáte na očiach, to veľmi možno alebo pravdepodobne nespravíte, čiže treba to mať stále. Alebo niekomu možno moderná nejaká digitálna technológia to pripomenie, ale vtedy to treba urobiť, tú účelnú vec. Treba, zatiaľ tiež takto, keď je tak v tom robote, tak ten stomik s tým pitím je to také, že viete, no tá stomia, ona pracuje furt. Pijete, tak keď sa vám to začne niekde vyprazňovať a nemáte kde si s prepáčemi odbehnúť ako oného, tak ten sačok sa vám začne plniť, tak každý aj tak dba na to, že radšej nebudem piť, ako by som mal niekde, keď niekde idem, takže je to také... Teraz si ale pripomenul ešte takú otázku cestovania a takých tých neobvyklých situácií, ktoré nie sú, ktoré nezapadajú do tej... Do toho každodenného rituálu, na ktorý sme navyknutí. O tom cestovaní, to je kapitola sama o sebe. My keď sme kedysi išli ako na dovolenku, tak sme išli ako autobusom na vrajím reku. To už som 2 dni pre istotu nejedol. A piť som nepil absolútne nič, hej. Potom a to by pán docent namietal teraz, že? Áno, to by namietal určite, ale reku, ale byť v tom autobuse takú dobu, vrajím reku, už som si nohy necítil, vrajím reku, no už... Rajme jeden, možno dva razy, ja reku dosť, to už akože nie je takéto cestovanie, lebo je to za prvé
rozmýšľať, čo sa náhodou stane, lebo ten autobus vám nezastane hoci kde, hej, keď je niekde na diaľnici alebo tak, tak krsto ten stomik už rozmýšľa tak dopredu, tak radšej nebudem ani jesť, ani piť pre istotu, aby sa niečo nestalo. Tak sa hovorí, že pacienti s chronickými nešpecifickými zápalmi čreva, to sú ulcerózne kolitídy a krónové choroby hlavne, ak sú v takej tej fáze ešte nie celkom tej remisie, tej chorob, toho kľudu tej choroby, ale v nejakej fáze skorej aktivity, tak majú tendenciu k riedkým stolitiam, že majú v podstate zmapované vecka v meste, ale aj zmapované tieto situácie. A to, čo ste spomenuli, autobus, no to je v úvozovkách tá najnebezpečnejšia varianta cestovania, pretože vo vlaku je toaleta, na lodi je toaleta, v lietadle, aj keď malá, ale je to v autobuse, len v tých diaľkových niekedy a niekedy nefungujú. Takže to je veľmi... Treba aj toto... A keď ste idete autom, no tak tie toalety samozrejme sú na tých benzínových čerpadlách. Áno, to krsto je to vždycky radšej s tým autom, lebo viete, že na tých diaľniciach sú predsa tie odpočívadla, tak to sú tam tie toalety, takže to už človek má tak zmapované. Ja poviem tak, že ja prvé, čo idem, tak prvé si zmapujem, kde sú toalety, hej. Keď idem na nejaké neznáme miesto, tak to si zistím. Sa ma pýtali, sa dívajú, vrajím, reku, keď som niekde prišiel a sa pýtam, toalety máte, sa dívajú, a prečo chcete toalety? No, reku, no len tak, lebo potrebujem, že keby náhodou. No ja nikomu nehovorím, že či mám stomiu, alebo nemám stomiu. Už keď sa opýta, tak áno, ale vrajím, reku, reku, potrebujem vedieť, kde je toaleta. Ale s cestovaním sú spojené aj iné problémy, toto sú tie toaletné problémy, ale sú aj problémy s tým samotným stravovaním. Viete, teraz je taká moda, už je to dávno tak, že väčšina ľudí si nič nebere na to jedine so sebou, ale chodia do tých stravovacích prevázok, či sú to benzínové čerpadlá alebo reštaurácie, ale pozor, tam nie je dietná strava v dispozícii, to nie sú dietné reštaurácie, to sú bežné reštaurácie, kde sú veľmi často jedlá, ktoré ten stomik nemusí tolerovať. Buď sú masné, alebo sú pripravené tepelne, že tam môžu byť nejaké fašírky alebo nejaké vypražené hranolky a nemajú varené zemiaky a tak ďalej. Je podľa mňa lepším spôsobom si so sebou zobrať všetko to, čo viem, že tolerujem. Možno mať nejakú prenosnú chladničku k tomu, ak sme v aute. A ja tomu hovorím pinklíková metóda. Pinklík to je také, že si niečo zbalíte a máte. Ja to ináč tam praktizujeme, keď nie som stomik, lebo potom viem, čo som si pripravil, alebo manželka mi pripravila, je tam to, čo chcem. Čiže je to možno lepší variant pre tých stomíkov, ako sa spoliehať na tie verejné alebo na tie prevádzky rýchle občerstvenia. Mi sa páči taký prístup. Možno vás by som sa, pani Zabáková, v tejto súvislosti opýtal na pomôcky, že vlastne ako je to napríklad pri tomto cestovaní, prípadne dovolenkách? Presne. My ako spoločnosť Konvatec máme široký záber stomických pomôcok a sú, dá sa individuálne vybrať, hej. Čo stomik, či je to uzavreté vrecko, výpustné, normálnym objemom alebo mini vrecka, proste, alebo je to jednodielny systém, dvojdielny. Presne podľa toho, čo plánuje stomik, kam ísť, či chce plávať, alebo teda zase do spoločnosti. Dá sa všetko prispôsobiť a individuálne si vybrať tú pomôcku. A zároveň aj tie pomôcky majú filtre. Sú aj s filtrom, aj bez filtra. Čiže pokiaľ vie, že má viac plynov, tak to vrecko má filter. Tým pádom plyny odchádzajú cez filter, nenafukuje sa, čiže nie je potrebné ísť na toaletu niekde to vypustiť. Ale je teda aj taká alternatíva. Alebo po prípade, keď je výpustné vrecko, že dole má výpust, tak sa dá aj cez ten výpust vypustiť vlastne ten plyn z toho vrecka. Takže toto je jedna časť, my to voláme také tie základné pomôcky, čo sú vrecka, a potom sú aj príslušenstvo, rôzne ochranné prostriedky, čistiace prostriedky, ktoré už doplňajú ten komfort, že keď sa aj ide niekde na cesty, kde cestujem, tak vždy je dobré mať takú tú príručnú batožinu plus to, čo hovoril pán docent s tou stravou a druhé také tie hygienické potreby, aby si to vrecko bezpečne dal dole, zase si dal nové. Takže toto sú také tie veci, ktoré človek, keď už má chronické ochorenia a má teda aj stómiu, či je to stomik, alebo je to diabetik, alebo je to iný inkontinentný,
už počas celého toho života musí myslieť aj na takéto veci. A stáva sa to takou bežnou súčasťou toho. Nemalo by to byť stresujúce pre toho človeka, ale teda je to život v zmenených podmienkach, ale my stále sa snažíme hovoriť, že dá sa aj v tých zmenených podmienkach vrátiť sa k tým niektorým bežným veciam a my ako spoločnosť Konvatec vždy budeme počas celého toho života s tou stómiou neustále poskytovať tú starostlivosť. Takže dá sa aj k nám zavolať alebo obrátiť sa na sestry zdravotníckych pracovníkov, poprípade na ľudí, čo majú stómiu medzi sebou, poraďmi a tak ďalej. Takže je to skutočne také individuálne. Ešte v súvislosti s týmto stravovaním napadajú pri stomizoch ešte dva také okruhy problémov. Jednak to sú potraviny, ktoré majú určitý zápach. Mm-hmm. Všetci poznáme karfiol, brokolicu, kapustu. Keď sa tvári karfiol alebo brokolica, celý byt je z toho zapáchnutý. Mm-hmm. Samozrejme, aj tie vetry majú tento zápach. Ale to sú nie je len tieto druhy zeleniny, či už kapustovej, alebo teda ten karfiol, brokolica, fazula samozrejme. Ale môže to byť aj živočišného pôvodu. To môžu byť aj vajcia a bielkoviny obsahujúce, tak samozrejme strukoviny som už spomínal. Môže to byť aj rybie meso. Čo s tým? No, sú to väčšinou potraviny, ktoré sú pre zdravie prospešné. Ale v istej fáze možno, že pre toho stomika by mohli byť dočasne tabu, alebo sa musí tá potravina nejakým spôsobom pripraviť. No, niekedy tepelnou úpravou sa trošku stráca ten efekt a niekedy nie a potom teda sa minimálne, buď sa dočasne odstavia tie potraviny, aj keď cesnak, cibuľa, alebo sa dá iba veľmi malé množstvo, aj keď bežne by človek zjedol celú cibuľu možno a teraz je len jeden taký malý mesiačik. Alebo vo varenom stave. Druhá vec, ktorá ma ešte napadá, je tá, že keďže väčšinou ide o onkologických pacientov, onkologickí pacienti by mali sa stravovať zdraviu prospešne, bez ohľadu na stómiu alebo nie, ako len sa dá. A mali by dbať aj na také veci, aké je telesná hmotnosť. Jedna časť onkologických pacientov je obézna. To sú často ľudia treba z rakovinou hrubého čreva, ženy z rakovinou prsníka, tie sú až na malé výnimky väčšinou obézne. Čiže mali by redukovať nadváhu. Je to sa aj zo stómiou dá, to nie je žiadna kontraindikácia. Mali by mať dostatok zdravých komponentov stravy, čiže už po tej adaptačnej fáze by mala rastlinná strava prevažovať nad živočišnou. Mali by mať určitá starostlivosť o zdravnú črevnú mikrobiotu, čiže mikroflóru v staršej terminológii. To znamená, to je opäť jogurty s obsahom kyslomliečných baktérií, ale aj tých zelených zložiek stravy, ktoré obsahujú tú tzv. Prebiotickú vlákninu. No. A potom by mali mať aj dostatočko pohybovej aktivity. Čiže tieto tri také zložky, no a nefajčiť a alkoholom veľmi, veľmi striedme. Čiže mal by to aj ten stomický onkologický pacient brať do úvahy, že toto je pre ňoho rovnako dôležité, ako keby tú stómiu nemal. A na druhej strane potom sú tu také stravovacie postupy, ako napríklad vegetariánstvo alebo vegánstvo a rôzne takéto. Na to máte aký názor? Vegetariánstvo a vegánstvo nie je žiadna podmienka zdravého stravovania alebo zdravý prospešného stravovania, ale samozrejme majú mnoho výhod. Ja som radšej potom za tú mekšiu formu toho vegetariánstva s občasným zaraďovaním treba z rýb do svojej stravy a so zachovaním aj nízkotučných mliečných výrobkov, či sú to jogurty, kefíry, cmary alebo nízkotučného mlieka, nízkotučné syrie, je kotič, rikota, oromovské tvarožky, nenapadnú ma rýchle, tvarohy s nízkym obsahom tuku. A potom je tam samozrejme veľká hegemónia rastlinnej stravy. Ak je človek čistý vegán, tak tam už rastú už aj nároky na príjem kompletného portfólia aminokyselín, takže no ale tak tí vegáni to vedia, že kombinujú orechy, celozrnné obilniny a strukoviny, ale lepšie je teda tá vegánska miera. Oni majú, tí vegáni majú tú výhodu, že napríklad nepríjmajú cholesterol vo svojej strave, hej, čiže majú podstatne podstatne vyšší príjem rastlinnej vlákniny. To sú tie výhody, no ale niektoré sú aj nevýhody. Rastú tam nároky na určitú takú tú systematičnosť, čiže to nie je, viete, že budem jesť buchty a knedle. To je naozaj o plnohodnotnej vyváženej strave, čiže väčšinou sme skorej za taký ten zmiešaný typ zdraviu prospešného stravovania s prevahou rastlinnej zložky.
že taký trošku ako keby vegetariánom sa podobáme, tí, ktorí to praktizujeme, ale zanechávame si aj možnosť jesť nízkotučné chudé meso, najmä hydinové a ryby. Ryby môže jesť aj masné, aj stomik, pretože masné ryby, ale možno až po tej adaptačnej fáze obsahujú omega-3 masné kyseliny, ktoré sú pre zdravie prospešné a máme ich v strave málo. Pán Balaži, máte v klube? No, ja neviem, vegetariánstvo a vegánstvo je to také, no ten vegánstvo ja by som ako pre stomikov nejako moc neodporučil, ako predsa je tam tá strava viacej taká vlákninová, tá oného, takže je to také, že keď tam máte zrastie kadejaké, je to, neviem, no, ja by som to nejako moc nedával do pozornosti. A ohľadne toho vegánstva v Reimerku, to tiež záleží na tom, ako to kto berie, lebo v Reimerku poznám stomikov, ktorí sa tešia, že konečne začne jar, začne ovoci, začne zelenina, na tom sú celé obdobie, hej? Hej, že to im úplne stačí, ale sú zase takí, ktorí proste to nemôžu. No, takže to je tiež individuálne, ako ten človek s tou stomiou, ako to má, proste ako mu to trávi, ako mu to funguje. Takže ono sa to nedá tiež jednoznačne povedať, áno, je to tak, alebo tak, teda z môjho ako hľadiska, čo ja poznám ohľadne stomie. Lebo neviem, je to také, ja keď si niečo dám na hustenie, tak keď je niekde viacej vlákniny, tak vrajím už na druhý deň trpnem reku, no čo teraz bude? No bude, nebude, bude, nebude. A už keď sa povedne, dobre je. No, takže je. Ak je niekto vegánom a stane sa aj stomikom, tak je asi dobre naozaj z toho vegánstva upustiť. Väčšinou asi natrvalo a stať sa napríklad takým ľahkým vegetariánstvom, pretože naozaj tá strava, ktorá je síce pre zdravie prospešná, ale viete, ničoho príliš a všetko s mierou. Čiže tam je naozaj, kým bežný človek by mal denne prijať okolo 30 gramov vlákniny, tak ten vegán môže prijímať oveľa viacej, to je stomí, to môže byť. Lebo on nemá inú, on má stravu, všetka jeho strava obsahuje len vlákninu, hej. Kdežto v živočišných potravinách vláknina nie je. V mese, v vajíčkach, v mliečných výrobkoch. Takže asi by som z toho upustil. Už sme sa dotkli asi tak krátko po začiatku aj vitaminových doplnkov. Tak môžeme sa k ním teraz vrátiť. Že vlastne akým spôsobom alebo nejak na základe nejakých testov by mohol človek prípadne prijímať niektoré zložky formou, čo ja viem, vitaminových doplnkov alebo... Tak predovšetkým platí pre všetkých ľudí s stomikom, nevynímajúc, základná požiadavka, že pokiaľ sa len dá, by všetky vitamíny a minerálne a látky a stopové prvky by sme mali mať z bežnej stravy a výživové doplnky majú to už vo svojom názve, že to sú doplnky alebo odborne povedané suplementy, ktoré fungujú alebo sú oprávnené k užívaniu vtedy, keď buď človek nie je schopný z nejakých dietetických dôvodov alebo iných prijímať dostatok týchto mikronutrientov, mikroživín tou bežnou stravou, alebo sú nejaké zvýšené nároky. To môže byť vrcholový športovec alebo ťažko pracujúci človek, alebo to môže byť tehotná žena, vtedy sa jedná o kyselinu listovú a tak ďalej. Čiže výživové doplnky môžu byť najmä u tých ileostomikov oprávnené, takže prídu do úvahy multivitaminózne prípravky, samozrejme ich je na trhu veľmi veľa, ktoré obsahujú celé spektrum vitamínov rozpustných, tukov vitamínov rozpustných vo vode a minerálnych látok od draslíka, fosforu, vápnika, horčika a tak ďalej v určitých pomeroch. Čiže tam sa treba poradiť s lekárnikom, lebo ich najmä veľmi veľa. Niektoré sú tak špecifikované, že a pre tehotné ženy a pre seniorov. A pre mužov a pre ženy. Áno. Tak pre stomikov neviem, že by nejaký osobitný bol, ale u tých ileostomikov je to celkom ako dobrá myšlienka si doplniť tieto vitamíny. Ja s tým súhlasím úplne. A užívate aj, či nie? Užívam tak, no, sem tam si dám, ale tak zase nejako to moc nepreháňam. Tak verím tú jednu tabletu, keď si dám toho multivitamínu do tej vody, takže to ako si dám. Takže nejako moc to zase nepreháňam, že by som ich nejako násilu, ako niekto, Ježišmaria, dám si celaskon. A to aspoň 3-4 si dám, lebo to má väčší účinok, no není to pravda. A počas covidu vitamín D. No, počas covidu vitamín D. No, takže... Tam... Viete, s tými vysokými dávkami, megadávkami, to sa nevstrebe. Pretože je určitá kapacita
toho prenosu cez, to, cez tú sliznicu tenkého čreva a to, čo sa nestrba, aj tak teda odchádza. Takže je to trošku aj zbytočné peniaze. Však áno, no. Takže a potom už by som teda radil radšej rozložiť tú dávku, že teda nie 1000 mg nazad, ale naraz toho vitamínu C, ale tú kyselinu askorbovú rozdeliť. Lebo tým pádom sa aspoň čiastočne tá kapacita zase vráti v tom väčšom časovom úseku, ako teda naraz. No. Ale vitamín D napríklad, to nemusí byť ani multivitaminózny prípravok, ten je celkom oprávnený pre stomikov a nestomikov užívať v tých jesenných a zimných a skorých janých mesiacoch, najmä keď je teda málo svetla, veľa tmy. Vlastne denne tých 1000 jednotiek alebo obden 2000 jednotiek. Dá sa to užívať aj treba raz do týždňa vo forme kvapiek alebo nejakej väčšej dávky. Tam tá väčšia dávka nevadí. No, tam, ja keď som mal skúsenosť s týmto D-vitamínom, tak tiež mne ako predpísali, lebo som ho mal ako málo. Ale to už mi nepovedali, že aby sa mi dobre strebal ten D-vitamín, mal by som ho jesť mliečným výrobkom. Hej? Takže ja vrajím, reku, berete vitamín? Reku, áno, berem. A s mliekom, reku, nie, prečo? No, lebo sa vám nestrebe. No, takže ono to zase treba, že vrajím, reku, ale to mi nikto nepovedal, že ten D-vitamín, tie kvapky, čo mám, reku, že ho si musím nakvapkať do nejakého mliečného výrobku, čo potrebuje ten mliečný cukor, ale ten mliečné tuky, že vtedy sa mi to lepšie strebe. Tak, alebo teda to nejak spolu s tom jedlom, on to nemusí dať do čeka, no, do mlieka, ale tie kvapky, ale, akože, takže, ale s jedlom, áno. No, takže ten D-vitamín, akože áno, hej. Vy máte, pani Zabáková, program Mi Plus, sa mi zdá, spoločnosti, tam tiež sú nejaké vitamíny, poskytujete? My máme ako spoločnosť Konvatec, volá sa to Mi Plus, to je taký program, kde okrem tých služieb, ktoré poskytujeme poradenstvo ohľadom stomických pomôcok, tak taktiež poskytujeme aj poradenstvo práve ohľadom stravovania, ale to sú všetko veci zozbierané od ľudí, ktorí sú kompetentní sa k tomu vyjadriť. Vytvárame také brožúry a tak ďalej, ktoré sa dajú nájsť na našej webovej stránke konvatec.sk, takže ako sa stravovať, zdravá strava a tak. Samozrejme, potom sa venujeme aj veľmi pohybovej aktivite a práve to je ďalšia taká Mi Plus Recovery sa to volá, ako Mi Plus skorá rekonvalescencia, ten návrat do toho bežného života. Čiže ten program Mi Plus, to sú presne tieto oblasti, stomické pomôcky, stravovanie, pohybová stránka ľudí so stomiou a tak ďalej. A preto aj tieto diskusie sme veľmi radi, že môžeme mať s vami ako aj s partnerom, pretože toto stravovanie, to je jedna vec, čo naši zákazníci, či už zdravotníci alebo stomici, nájdu na našich webových stránkach a keď alebo čítajú o nás, o spoločnosti Konvatec, tak sa dočítajú. Tak je to tá strava a ďalšia veľká oblasť práve je ten pohyb. A ja sa veľmi teším, že pán docent je tak pohybovo zaujatý pozitívne, že to je ďalšia oblasť, ktorej sa tiež budeme venovať a chceme sa venovať pri týchto diskusiách a tak ďalej, lebo to je ten náš program, ktorý tá neustála starostlivosť a pomoc presne ľuďom so stómiou, že není to len tá stomická pomôcka, to vyvedenie stómie, ale to je ten bežný život. Musíme jesť, musíme sa hýbať a potom to posledné, čo budeme mať, posledná časť našich diskusí ku koncu roku, musíme mať aj intimné chvíle. Čiže postupne si prejdeme všetko v tomto duchu. To je ten program Mi Plus, ktorý ponúkame. Na záver môžeme ešte položiť otázku, keď dnes hovoríme o stravovaní stomikov. Kde môže, napríklad tu bude otázka na pána Balažiho, kde získavate informácie, alebo kde môže človek zo stomiou získať informácie ohľadom stravovania, že ako sa má stravovať? Tak my najčastejšie to máme v našich okloboch. Tam, keď sa stretávame, takže tam si tie vzájomné rady a takto vymieňame, tak každý má nejakú skúsenosť s tou stravou a každý povie svoj názor, svoju oného, či mu to pôsobí dobre alebo nie, takže najčastejšie asi v tých IOKO kluboch, že kde sa stretávame, tak z tej stránky aj s Toma sestiera takto, takže oni nám odporúčajú, čo ako by sme mali, ale v Rajmerku sú tam tie IOKO kluby, kde sa stretávame a tam sa preberajú prakticky všetky fázy tohoto, čo už všetkých problémy s stomikom, či je to stravovanie a ostatné veci. Takže pán docent, vy... Ešte jednu na záver, ak môžem povedať, v tej pohybovej aktivite, že pohybová aktivita je
nenahraditeľnou zložkou zdravej životosprávy. Tá sa nedá nahradiť stravovaním. Tá má nezávislé, benefitné, prospešné účinky, znižuje hladinu stresu, má protizápalové účinky, protinádorové účinky. Samozrejme, ja to nechcem preháňať, ale to sú veci, ktoré sú potvrdené. Takže aj stomici by sa mali hýbať, mali by mať inteligentné hodinky, smartwatch, sledovací počet krokov, rýchlosť chôdze. A toto všetko je veľmi, veľmi dôležité v každom veku, samozrejme primerane nejakým podmienkam. Takže pohyb sa nedá nejak nihilizovať, že to nie je dôležité, stačí sa len správne stravovať. Sú to dve zložky, dva protipóly, ktoré symbioticky pôsobia podporne, čo sa týka zdravia a perspektív. Spolu súvisia vlastne ako jedna s druhou. Ešte sa pán Balaži opýtam k tým klubom, keď už sme akože naznačili, v podstate, ako sme sa už rozprávali ešte pred diskusiou, tak ste hovorili, že dnes sú aj ľudia, ktorí radšej sú, nepoviem to sami, ale radšej si zháňajú informácie niekde na internete, ako by prišli do takéhoto klubu. V súčasnosti však tých informácií je na internete už dosť, tak aké máte skúsenosti? Vždy by bolo lepšie, keby ten človek radšej prišiel áno, do toho klubu? Určite áno. Vždycky je to lepšie, keď sa tí ľudia stretnú na tých kluboch ako cez ten internet, lebo ten internet je anonymný, hej. Tam si proste vymieňajú ľudia medzi sebou, povedia si, čo je. Niekedy to není ani pravda, čo rozprávajú, hej. Takže vždycky je to lepšie, keď príde na ten klub, stretne sa tam s tými ľuďmi, každý má svoj názor, svoje skúsenosti a každý povie, takže vždycky je to lepšie ísť na tie kluby, aby sa tam tí ľudia stretli a porozprávali. Je to ako kvalitnejšie ohľadne všetkých stranov, či je to stravovania, alebo bežného života, alebo ošetrovanie tej stomie. Takže ja odporúčam vždycky tie ILCO kluby, aby ľudia sa prihlásili po tej stránke, že by, keď už tu stomiu má, keď už s tým musí žiť, že by tam prišiel. Není to nič hrozné, ako si každý myslí, Ježiš Maria, ja tam pôjdem, všetci budú o mne vidieť. Nikto o ničom nevie, vrem, je to, proste tam sa stretávajú iba stomici a rodinní príslušníci, nikto cudzí tam ako není. Iba keď sa pozvú na odborné diskusie, že tam príde doktor, alebo stoma sestry, alebo s firiem, že prídu prezentovať výrobky, hej, takže ja by som to odporúčal. To je ILCO kluby určite áno. Jako Modrý koník napríklad, že to je taký ten druhý protipol tého anonymného poskytovania tých rád. A keď už teda hovoríme aj v rámci takej tej digitálnej gramotnosti, vyberať tie internetové zdroje, už keď ich vyberáme, takzvané dôveryhodné, za ktorým sú proste nejaké odborné kruhy, ktoré poskytujú tie informácie, teda nie také, kde nie je nikto vedieť, kto je za tým. To neznamená, že taký anonymný zdroj internetový nemusí byť správny, ale je tam určité riziko. Takže dôveryhodné správky si hľadať. Alebo keď si neprídu stomici do klubu pre informácie, tak prídite k nám do zákazníckeho centra. Ja tu pozývam ľudí so stomiou. My sme v Nitre ako Konvatec. Máme dvere otvorené, máme veľké priestory. Poradiť sa máme tam špecialistky na našom zákazníckom centre. Alebo vieme sprostredkovať presne klub, ktorý kde je. A povedať, že v tom regióne obráťte sa tam. Obráťte sa na pána Balážiho napríklad v tom tej Žiline, Martine, kto je a tak ďalej. Čiže o tú radu sa dá a o tie informácie sa teraz dá popýtať a zistiť si už chvala Bohu na rôznych miestach. To je veľmi dobré, že tá sieť sa rozširuje a či už sme to my, spoločnosti vyrábajúce stomické pomocky, alebo zdravotnícki pracovníci, lekári, sestry, alebo sú to ľudia s tou stomiou, ktorí sú z môjho pohľadu tí najkompetentnejší, pretože my darmo hovoríme, my si tieto pánky obuť za nich nevieme. My sme tí teoretici, pán docent, neurazte sa, že? Ale pán no Baláži nám to vysvetlil. Ten autentický zážitok tak je nenahraditeľný, pochopiteľne. No, tá skúsenosť. A fungujú tieto kluby relatívne po celom Slovensku? Majú zastúpenie napríklad aj na východnom Slovensku, na západnom? Ako je to rozdelené? Áno, sú prakticky po celom. Ono, už je pravda, že niektoré trošku prestali ako fungovať, ale sú prakticky po celom Slovensku. Asi to je vždy o tom, že musí tam byť niekto, kto to ako vedie, kto to ako... Áno, no, vždycky to záleží, no, záleží na tom zdravotníckom personále, aby sa
to chytil a potom už tí stomici proste už sa pridajú a už len treba to byť podchytené ako v nemocnici, aby zvolali tých ľudí zo stomijov, aby sa ten klub založil alebo sa obnovil a tak. Takže vždycky je to v spolupráci so zdravotným personálom aj so samotnými stomikmi. Ešte ja takú otázočku z tej spoločenskej stránky veci. Viem, že Krón kluby existujú ako vlastne taká... iná zložka a že oni majú aj také spoločenské aktivity, uh-huh. dokonca výlety a podobne, alebo návštevy kultúrnych podujatí. Je to zvo zvyku aj v tých ILKO kluboch? Áno, akurát teraz sobotu sme mali na Kubrici trojstretnutie medzi Slovákmi, Čechmi a Poliakmi. Mali prísť aj Maďari, len sa omluvili, takže áno, existuje to. Rekondičné pobyty organizuje Slovilko, takže aj samotné ILKO kluby, zájazdy sa organizujú. Takže je tá spolupráca aj s ostatnými štátmi dookola, takže áno. Tak ten... Áno. Mm-hmm. Dáma a páni, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na túto diskusiu. Myslím si, že tu odznelo veľmi veľa zaujímavých aj osožných informácií ohľadom stravovania pre ľudí so stómiou. Ďakujem pani Beate Zabákovej zo spoločnosti Konvatec. Ďakujem. Takisto pánovi docentovi Petrovi Minárikovi, lekárovi v oblasti klinickej gastroenterológie, obezitológovi a vysokoškolskému pedagógovi. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. A takisto pánovi Petrovi Balážimu, viceprezidentovi Združenia Slovilko a predsedovi klubu stomikov ILKO Žilina. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregiony.sk.